Začiatkom tohto roka sa holícke základné školy na Bernolákovej a Školskej zapojili do medzinárodného projektu Historická abeceda s ruským mestom Malojaroslavec. Jeho cieľom bolo predovšetkým získať skúsenosti v medzikultúrnej komunikácii a podporiť vytváranie priateľských vzťahov medzi deťmi z týchto dvoch krajín. S nápadom uskutočniť projekt Historická abeceda prišli naši partneri z mesta Malojaroslavec. Vlastne v januári riaditeľka Vojensko-historického múzea roku 1812 Elena Šebiková oslovila ma s túto ideou. Ja som to ponúkla teda ďalej riaditeľom našich škôl, ktorí súhlasili sa zúčastniť projektu, ktorým ja vlastne pôsobím ako tlmočníčka. Projekt vyvrcholil spoločným telemostom. 18. mája sa uskutočnil medzi žiakmi 2. ročníka základnej školy na Školskej ulici v Holíči a žiakmi 1. triedy gymnázia mesta Malojaroslavec. Školáci sa tak mohli nielen zoznámiť, ale aj vzájomne predstaviť svoje mesto a pamiatky. Holíča stal záhadný prehistorický objekt, ktorý je jediným lapidárium tohto druhu na Slovensku. Časť kameňov z tohto záhadného prehistorického objektu je zdobená rytinami s malickou symbolikou. Malojaroslavec pomenovali na počest mladšieho syna kniežaťa, ktorý sa volal tak isto, Jaroslav. Holícki žiaci sa okrem iného dozvedeli, že historické ruské mesto Malojaroslavec bolo založené v 14. storočí. Leží 120 kilometrov od Moskvy a v súčasnosti má 28 tisíc obyvateľov. V piatok 19. mája sa prostredníctvom telemostu spoznali a porozprávali o pamätihodnostiach piataci Holíckej základnej školy na Bernolákovej ulici a žiaci 4. ročníka gymnázia Malojaroslavec. Vybrané písmená abecedy predstavovali jednu pamiatku. Naši žiaci tak postupne predstavili Holícky zámok, Loretánsku kaplnku, gotický kostol Božského srdca a ďalšie. My robíme nielen tento telemost s mestom Malojaroslavec, ale keď sa pozriete v našej triede, my máme vlastne regionálnu výchovu, regionálne dejiny, kde my so žiakmi preberáme historické pamiatky, kultúru, spôsob života, spolunažívanie národnostných menšín v Holíči. Takže nám to je umožnené, takže pre deti to není nejaká novinka. Najdôležitejšie pamätihodnosti svojho mesta priblížili aj ruskí školáci. Patrí k nim napríklad pomník zakladateľa mesta kniežaťa Vladimíra Andrejoviča Chrabrého, kopec slávy s monumentom Vlasť matka so spoločným hrobom sovietských vojakov padlých za oslobodenie Malojaroslavca v roku 1942. Významný je tiež pomník na počesť 1300 ruských vojakov padlým v bitke pri Malojaroslavci v roku 1812, po ktorej francúzsky cisár Napoleon Bonaparte začal ústup z Ruska a prehral vojnu. Prostredníctvom telemostu žiaci oboch škôl spoznali historické pamiatky, ruskú kultúru a nadviazali multikultúrnu spoluprácu, ktorá je v dnešnom svete nevyhnutná. Podujatie sa stretlo s pozitívnymi ohlasmi a dá sa predpokladať, že v budúcnosti bude mať svoje pokračovanie.